to je Tom, dvaja bratia ako hrom. Všade boli, všetko vedia, ani chvíľu neobsedia a veľmi radi sa hrajú. Pozeraj, čo vymýšľajú. Čo robíš? Idem na výlet. Poď so mnou. A kam? Čo kam? Hoci kam. Na výlet. Mne sa nechce. Poď. Bude zábava. Mám všelijaké dobroty. No dobre, idem si po veci. Ja šoférujem. Tak už poď. Do vody. Choď sám. Mne sa nechce. Pozeraj, ja plávam. Počkaj, idem s tebou. Nie. Ja idem na ryby a ty robíš hluk. Ja? Tak ja, že robím hluk. Počkaj, veď uvidíš. Hm.
mi už nerob. Prepáč. Nevedel som, že nevieš plávať. Ak chceš, ja ťa to naučím. Dobre. Že si ma dnes naučil plávať.